Zaujíma vás problematika životného prostredia? Chcete dýchať čistejší vzduch, šetriť energiou a urobiť niečo aj pre tých, ktorí prídu po nás? Jednou z možností, ktoré umožňujú zabezpečiť nielen toto, ale oveľa viac, sú zelené strechy, ktoré sú v súčasnosti nielen veľkým trendom, ale zdá sa, že aj veľkou nevyhnutnosťou. Práve ochrane životného prostredia a zeleným vegetačným strechám bude venované aj pracovné stretnutie, alebo teda workshop, ktorý sa bude konať už najbližší utorok, 12. marca o 5:30 podvečer vo veľkej zasadačke Mestského úradu a ktorý je určený pre širokú verejnosť. Našim cieľom je zlepšíme spoločne životné prostredie. Každý malý kročík je veľmi dôležitý a vďaka týmto moderným zeleným strechám vieme zlepšiť v meste napríklad Martin mikroklimu. Vieme efektívne využívať zrážkovú vodu. Vďaka optimalizácii zadržiavania zrážok a ich využívanie takisto vieme znižovať produkciu CO2, znižiť častice prachu. Samozrejme sú to benefity pre samotných napríklad obyvateľov bytových domov tým, že šetria náklady na vykurovanie, tým, že v podstate aj údržba samotná tej strechy nie je náročná. V každom prípade, čo je aj dokázané, tak vieme predĺžiť životnosť týchto striech vďaka tomu, že zachytávajú priame slnečné žiarenie. Je faktom, že zmena klímy je téma, ktorá nás straší a čoraz intenzívnejšie ju všetci pociťujeme na vlastnej koži. No kým nám zatiaľ iba znepríjemňuje život, ak zostaneme ľahostajní, môže sa stať, že našim potomkom bude život znemožňovať a odborníci sa zhodujú, že budovaním vegetačných striech prispejeme svojou troškou k pozastaveniu klimatickej zmeny. My sme sa rozhodli, ako aj ja, člen Komisie životného prostredia požiarnej ochrany a verejného poriadku, aj v rámci mojich kolegov, že by bolo dobré sa na túto tému rozprávať. Samozrejme, chceme aj nadviazať aj na jeden projekt úspešný, o ktorom ste robili reportáž. Jedná sa o zelenú strechu na bytovom dome v Košutoch. Samozrejme, aj po tejto reportáži, ktorá bola urobená, sme dostali spätnú väzbu od niektorých obyvateľov, ktorí sa pýtali, že kde to konkrétne je, či nevieme dať nejaký kontakt na ten bytový dom, na toho predsedu bytového domu, ktorý by mohol im poskytnúť nejaké ďalšie informácie. A aj na workshope bude možné získať všetky relevantné informácie a odpovede na všetky nevyjasnené otázky. Posunuté základné informácie tým ľuďom, obyvateľom, že ktorí sa rozhodnú pre rekonštrukciu svojich striech. Pracovné stretnutie je určené pre širokú verejnosť. Samozrejme, uvítali by sme vlastníkov budov, predsedov bytových domov, čiže aj konkrétne ľudí, na ktorých by to bolo adresné.